Dokážte, že funkcia f y sa rovná 3 lomeno 2x minus 5 je prostá na celom svojom definičnom obore a určte k nej inverznú funkciu. Vieme, že funkcia je prostá práve vtedy, keď pre každé x1, x2 z jej definičného oboru platí, ak je x1 rôzne od x2, potom aj funkčné hodnoty v týchto bodoch budú od seba rôzne. Zvolme teda ľubovoľné x1, x2 z definičného oboru tejto funkcie ktoré budú od seba rôzne. Vynásobme obe strany tejto nerovnosti dvomi, keďže násobenie dvojkov je ekvivalentná úprava, nerovnosť sa určite zachová. Odčítaním čísla 5 od oboch strán nerovnosti taktiež nerovnosť zostane zachovaná. Obe strany nerovnosti vynásobíme 3. Aj to je ekvivalentná rovnicová úprava. Takže na nerovnosti sa nič nemôže zmeniť. Vydelíme teraz obe strany nerovnosti výrazom 2x2 minus 5. A následne obe strany nerovnosti vydelíme výrazom 2x1 minus 5. No a na ľavej strane nerovnosti sme vlastne dostali funkčnú hodnotu v bode x2, ktorá sa určite nerovná funkčnej hodnote v bode x1. V jedinom spornom momente, keď delíme obe strany nerovnosti výrazom, tak musíme si uvedomiť, že tiež to nie je problém, pretože x1 ani x2 sa nesmie rovnať 5 poloviciam, čiže k deleniu nulou neprichádza a vylúčenie tejto hodnoty nijako neovplyvní dôkaz, pretože 5 polovíc nepatrí do definičného oboru tejto funkcie. Takže naozaj pre každé x1, x2 z definičného oboru, ktoré sú od seba rôzne, aj funkčné hodnoty budú rôzne. V druhej časti ešte máme určiť inverznú funkciu k funkcii f, takže funkcia f má predpis 3 lomeno 2x minus 5. Dokázali sme, že táto funkcia je prostá, preto k nej určite inverzná funkcia existuje. Vieme, že definičný obor a obor hodnôt pôvodnej a inverznej funkcie sa vlastne vymieňajú, preto inverznú funkciu určíme tak, že vymeníme x za y. No a aby sme dostali predpis funkcie, musíme vyjadriť y. Vynásobíme obe strany rovnice výrazom 2y minus 5.
vydelíme premennou x, pripočítame k obom stranám číslo 5, no a vydelíme obe strany 2 a dostávame predpis inverznej funkcie. Skutočne platí, že zatiaľ čo definičný obor pôvodnej funkcie boli všetky reálne čísla okrem 5 polovíc, definičný obor inverznej funkcie sú zasa všetky reálne čísla okrem nuly. No a skutočne, ak by sme aj načrtli graf, alebo na základe iných vedomostí, vieme, že obor hodnôt funkcie f skutočne sú všetky reálne čísla okrem nuly. No a obor hodnôt inverznej funkcie budú všetky reálne čísla okrem 5 polovíc.